Čaute, ja som David, v tomto videu sa budem volať Dizzy a toto je môj kamoš Oriflames, s ktorým budem natáčať toto video. Toto je server Skyblocku a konkrétne to bude Skyblock. Ale tak idem spraviť ten nekonečný zdroj. Skyblock ve stylu Dizzy. Vidíte, aké je to odhodné, to je to výbor? Vieš, ako sa robí ten Campbell generátor? Jo, vím. No dobre, tak sprav ho, please. Ja skúsim čo spraviť. Nemám ešte kýbli? Najprv použiť tú lávu a potom zober ten kyblík a zober z vody. Ja idem spraviť vlnu zatiaľ. Môžem spraviť vlnu, nie z tých mil, či ako sa to volá. Tak. Idem skúsiť nejaké seneničky získať. Ja přemýšlám nad tím... Mám jednu. Zatiaľ. Ak sa budete srať za tie lagy, čo budem mať na tomto serveri, tak sa neserte. Lebo to je úplne prirodzené. Už mi asi dve sedeničky padli preč. Ja potřebuji hodinu. Já jsem zapomněl, jak se dělá ten Campbell generátor. To bude hezký Campbell generátor. Ja ešte chcel by som vás poprosiť, dávajte odber, lajky, komenty, aby sme natáčali ďalšie videá. Zasadím. Idem použiť jeden ten z kosti, tú blbosť. Pekný strom. Na tomto serveri je výhoda, že keď proste spadnete, tak tam dole, tak môžete sa odportovať zase a nestratia sa vám veci. Campbell generátor je... Paráda. Tak počkaj, idem skúsiť skopať, lebo ako ja som robil na inom ostrove, som robil takýto istý, len mal som to prvý Campbell, ale mne sa z toho spravil obsidian. Potom druhý. Uvidíš, ako mám ja. Ja som si to dostanem. Kde dáme crafting? Idem spraviť prvý drevený krump. A měl by se rozšířit. Vidíš? Fuck you! Můžeme udělat nový ostěn.